Odwiedziliśmy dziś w pokoju Samuela Stefanika, który zgodził się na pierwszy wywiad dla klubowej telewizji. Samuel, przedstaw się kibicom, powiedz coś o sobie. Mám 24 rokov, som ženatý, mám jedného syna, 1,5 ročného. Čakáme ďalšie babetko, takže v tom rodinnom živote je to asi tak a vo voľnom čase trávim hlavne voľný čas s rodinou a to je asi tak všetko. Dołączyłeś do drużyny tuż przed wyjazdem na zgrupowanie. Co zdecydowało, że wybrałeś grę w Bielsku? Tak Bielsko som si vybral kvôli tomu, že prejavilo o mňa záujem. Rozprával som sa so slovenskými chalanmi a potom som sa vlastne rozhodol, že pôjdem do toho. Wiedziałeś, że w Podbeskidziu gra tak wielu twoich rodaków? Znałeś któregoś wcześniej? Tak vedel som, že v Bielsku hrajú nejakí Slováci a konkrétne s Kristianom Kolčakom som sa poznal už predtým a mal som nejaké informácie o klube od neho. A miałeś już wcześniej kontakt z Robertem Demianem? Tak s Robom Demianom som sa nepoznal osobne, ale vedel som, o koho ide vlastne, že bol najlepší strelec extraklasy predtým, ale osobne sme sa nepoznali. Kibice z Bielska jeszcze nie widzieli cię w grze. Powiedz, na jakiej pozycji grasz, jakie są twoje atuty piłkarskie? Takže vlastne hrávam ofenzívneho záložníka, sedí mi viac taká hra ofenzívnejšia. Moje prednosti sú technické vlastnosti, finálna prihrávka, zakončenie. Masz za sobą grę w lidze holenderskiej. Opowiedz, jak do tego doszło. Tak zbehlo sa to vlastne veľmi rýchlo, bolo to na konci prestupového obdobia, prišla ponuka z Holandska a išiel som tam vlastne, mužstvu sa tak zo začiatku nedarilo, nezískavali sme body, ale postupom času sa nám začalo dariť, dohnali sme náskok aj superov, ale potom už to bolo také pod tlakom a mužstvo sa nepodarilo zachrániť, ale si myslím, že keby sme ostali v tej prvej lige, tak by som zostal aj ja v tom klube a potom už to bolo ťažko, pretože tie nároky klubu boli úplne iné ako predtým, keď sa hralo v prvej lige a postupne sa musel pár hráčov zbaliť a odísť odtiaľ a bol som medzi nimi aj ja, takže to nedopadlo tak dobre, ako by som si predstavoval. Zaliczyłeś tam niesamowity debiut. Już w pierwszym meczu strzeliłeś 2 bramki i to przeciwko słynnemu Feyenoordowi. Czy na podobny start możemy liczyć w Bielsku? Tak bol to dobrý debut v Holandsku, ale nevyhrali sme ten zápas, takže to nebolo až také. A tak určite by to bolo pekné, keby som dal 2 góly v prvom zápase, ale dôležité bude, aby sme vyhrávali a aby sa mužstvu darilo. A keď dám ja gól a prispiem k tomu, aby sa vyhralo, tak budem o to spokojnejší. Grałeś w reprezentacji kraju. W debiucie zmieniłeś samego Marka Hamsika. Powiedz, czy jesteś jeszcze obserwowany przez selekcjonera i czy z Ligi Polskiej będzie ci może łatwiej trafić do kadry narodowej? Tak vlastne hrával som v Trenčíne, tréner reprezentácie Jan Kozák ma prvýkrát zavolal do mužstva. Zažil som hneď aj debut v reprezentácii Slovenska a potom som pokračoval vlastne, aj keď som bol v Holandsku, stále som chodil za reprezentáciu, no potom prestúpil som do Slovana a už tak sa mi nedarilo a už som vypadol aj z reprezentácie a či som sledovaný, tak to neviem, to by povedal tréner Kozák, ale určite sa budem snažiť, aby som sa tam naspäť dostal a či je šanca väčšia v extraklase alebo na Slovensku, tak si myslím, že to je to isté, pretože si myslím, že extraklasa je lepšia liga ako Slovenská, ale určite tú Slovenskú ligu viac sledujú ľudia, čiže by som povedal, že tá šanca je asi tak rovnaká.